Ahojte, dnes tu máme pacienta Blackview A70 Pro a zabudli si prihlasovací kód, takže ideme mu spraviť reset. Zdieľanie, odber alebo like. Poďme na to. Takže prvá vec, čo na ňom spravíme, je, že ho vypneme. Teraz hlasitosť hore, volume up, vypínač, power button, naraz. A držíme. A stop. A teraz klasika. Tlačítkom dole alebo hore si nájdeme Factory. Reboot. A počkáme. V poriadku. Teraz jazyk. Spustiť. Výborne. Takže dáme teraz nakopírovať. Kód nevieme. Takže dáme použiť účet. A keďže majiteľ si pozná e-mailovú adresu a heslo, tak si už počkáme na neho. Takže Blackview A70 Pro sa nám podarilo spraviť. Počkáme si už iba na účet od zákazníka. Vidieť to. Dobre, super. Celý čas mi tu zvonili zvony, pretože je sobota a sú sväté prijímania. Takže dúfam, že sa mi to z videa podarí odstrániť, lebo som hneď vedľa kostola. V poriadku. Ak sa vám video páčilo, like, odber, zdieľanie a prajem vám ešte krásnu sobotu. Ahojte.